V roku 1982 začala písať svoje dejiny základná škola na Tajovského ulici v Poprade. Odvtedy prešla rôznymi zmenami i úpravami a v tomto školskom roku oslavuje svoje 40. narodeniny. Oslavy sú trochu netradičné, ale o to viac lákavé a plné zážitkov. Základná škola na Tajovského ulici počas svojej 40-ročnej histórie už jubileá oslavovala všelijako, školskou akadémiou i veľkou párty. No tentokrát si to žiadalo zmenu i netradičný nápad. Keďže mesto Poprad je Európske mesto športu v roku 2023, tak aj my sme sa rozhodli urobiť veľkú cyklisticko-turistickú bežeckú výzvu, Tajkárska 40-ka a 40. výročie oslavy rôznymi výzvami. Patrí medzi ne zhotovovanie torty pre školu, 40 pikošiek školy, 40 najobedov, talentov, prečítaných kníh, podôb noci v škole či perličiek žiakov. Jednoducho 40-ka na krku, 40-ka na každom kroku. Nosnou aktivitou je ale predsa len turistická výzva. Tá je úplne skvelá, pretože má to aj pridanú hodnotu, kde sa ľudia stretávajú, robia niečo pre svoje zdravie, pre svoj dobrý pocit. Máme za sebou napríklad už nočný výstup na zamčisko, máme za sebou napríklad ranú kávu na zamčisku pri východe slnka. Teraz najbližšie čaká spoločný výstup všetkých učiteľov pri príležitosti Dňa učiteľov. Výzvu ale neodmietli ani žiaci. Deťom do 15 rokov stačí výjsť polovicu zo 40-ky výstupov a niektorí sú odhodlaní zvládnuť to. Mám 9 a trúfam si vyjsť tak najmä 20. Robíme to pre svoje zdravie a aj v rámci zábavy. Tí najmenší z materskej školy tiež prispeli k oslavám. Vo svojich triedach vyrábali torty od výmyslu sveta. Ako budúci školáci venovali škole tieto narodeninové želania? Ja našej škole prajem, aby sme mali dobrých žiakov. Ja našej škole prajem, aby mala veľa žiakov, boli zdraví. Prajeme ti, milá škola, keby si tu pena zbora. V škole prajeme veľa šťastných detí a pani učiteľiek. Aby deti mali dobré známky a počúvali pani učiteľky. Prajem všetko najlepšie. Pripájame sa aj my v redakcii Televízie Poprad. Škola tento maratón aktivít završí ich vyhodnotením, a to v júni počas slávnostného juniálesu.